proste len zostri, že sme tancovali, potom som stratila takého jedného kamaráta. Tú kamošku som opäť stratila, tá išla proste niekde jebať s tým čávom do izby. Chápem, vy ste normálne, že slušné baby. Klasické slušné baby, ktoré išli na dom, dali si iba MK a iba išli jebať. Ale ja som nevedela, že... Potom proste zostri, že ma bere ten chlapec vlastne na izbu, leží na mne, vyzlieka ma. Mu hovorím, že aby prestala, že s tým nesúhlasím a nemám pokračovať a on ďalej pokračoval. Takto, toto podľa mňa, ak to je tak, jak hovorí, toto podľa mňa znásilnenie je. Ak povedala, že nie, prosím ťa, prestaň, to znásilnenie je, s tým ja súhlasím. Lenže, ak Čajočka naozaj zažila znásilnenie, bude sa chovať jak Noemi? Na tomto padá celá táto hypotéza. Lebo Čajočka, čo by zažila naozaj traumatickú skúsenosť, zážitok, by sa nikdy nechovala jak Noemi. Dobre, a tak si to nejako riešila? No dobré, Osky, no dobré, tak akože, Osky teraz zaujal pozíciu jej fotra.